Dnes bude hlavnú úlohu v našej kuchyni hrať topinambur. Možno viete, čo to je, ale neviete, čo všetko sa z neho dá urobiť, pripraviť, ale to až o chvíľočku, kedy zistíme všetky dôležité informácie práve o topinambure. Jeruzalemský artičok, židovský zemiak či sladký zemiak. Aj pod takýmito názvami sa ukrýva pochúťka, ktorú my Slováci poznáme pod jednoslabičným a nie príliš slovenským označením topinambur. Odborníci by skôr povedali slnečnica hľuznatá, čiže Helianthus tuberosus. Topinambur je rastlina známa už viac ako 3000 rokov. Svoje pomenovanie vraj dostala po starom indiánskom kmeni známom ako tupinambur. Tento kmeň videl istý Francúz na začiatku 17. storočia na svojich cestách po Severnej Amerike konzumovať zaujímavé hľuzy a tak sa domov vrátil s plným vrecom tejto pre Európu novej chute. Topinambur si čoskoro získal miesto v záhradách i na tanieroch v celej Európe. Na jeseň na takmer 1,5 metra vysokej stonke rozkvitne žltý kvet podobný slnečnici. V zemi zatiaľ bujnie hľuza plná vitamínov, ktorú si čerstvú môžete vykopať napríklad aj po Vianociach, lebo je veľmi odolná. Odborníci o tejto rastline hovoria ako o rastline 21. storočia, ktorá má široké uplatnenie. Ide o jedinečnú biorastlinu, ktorá na seba neviaže žiadne škodliviny z pôdy. Hľuza je plná vitamínov, vlákniny, pektínových a minerálnych látok a vyniká jemnou chuťou a pre náš organizmus je doslova balzamom. Podporuje imunitu a výkonnosť, upravuje naše trávenie, vysoký cholesterol, hladinu cukru v krvi vďaka inulínu, takisto je prírodným antioxidantom. Vďaka nízkemu glykemickému indexu je topinambur veľkým pomocníkom pri redukčných dietách a do svojho jedálnička ho bez obáv môžu zaradiť aj celiatici, pretože neobsahuje lepok. Ak sa rozhodnete topinambur zaradiť do vášho jedálnička a verte, že to bude veľmi správne rozhodnutie, môžete si ho pripraviť na 100 spôsobov. Upiecť, uvariť, udusiť, pridať do šalátov, polievok či placiek. A ak vám zachutí a rozhodnete sa pestovať si ho na záhrade, buďte obozretní. Topinambur je totiž veľmi priebojná rastlina s obrovskou rozmnožovacou schopnosťou. No najmä zistite si, či jej pestovaním neporušujete zákon o zákaze pestovania inváznych rastlín. No a topinambur bude samozrejme kráľovať aj u nás v dámskom klube, konkrétne v našej kuchyni, kde už vítam Andreu. Áno, zdravím. Ahoj. Ahoj. Andrea, v novom roku, v roku 2015, myslím, že sa stretávame poprvýkrát v dámskom klube. Takže vítaj v tomto roku. Pekne. Topinambur, naozaj úžasná plodina, to, čo sme teraz počúvali, ale ty si doniesol dokonca 2 druhy. 2 druhy, tak, aby sme ukázali, že to sa aj na Slovensku pestuje. Tu vidíme presne, že slovenský topinambur. Ten je taký, taký belší alebo žlčí. Áno, taký a troška menší proti a viac menej sú rovno tváre aj, že sa podobajú. Toto je pôvod Francúzsko a vidíme, že tam je rozdiel, že niektorí sú také, niektoré sú tvarovo iné a hlavne sú trošička väčšie a aj tá farba je trošička iná. Je iná a chuťovo? Chuťovo sú rovnaké. Sú rovnaké. Ako ale chutí topinambur? Pretože ja sa priznám, ja som sa s ním stretla ešte niekedy minulý rok a pani predavačka mi povedala, že ho môžem pokojne konzumovať surový, čo som aj spravila. Áno. A príliš mi to nechutilo. Nechutilo? My dneska budeme určite ukázať aj to v surovom stave. Možno dneska ti bude chutiť. Áno, a taký sladký je. Je to taký sladký, určite, lebo on viac menej, až keď to varíme, v surovom stave necítime tú voniu, ale až keď to varíme, tak naozaj ide vonka celá tá vonia a môžeme to porovnať jednoducho len na artičok. Podobá sa vonia, chuť ako artičok. Jednoducho aj tá farba, keby sme mixovali varený artičok alebo varený topinambur, tá farba je rovnaká. Tá istá. A my to dnes práve ideme ukázať. Takže my ideme pripravovať teraz polievku. My ideme pripravovať polievku z topinambur, takže dáme si cibulu. Je to výhoda možno proti zemiak, je to, že je to veľmi zdravé, varí sa oveľa rýchlejšie ako zemiak. Toto máme to za 10 minút, okrem toho, že to môžeme aj surovom jesť samozrejme, ale to za 10 minút to máme varené. Áno. Je to veľmi rýchle a to môžeme používať aj pri okrem vareným polievke alebo pečeným, tak aj slaný koláč alebo slané torty môžeme robiť. Môžeme to ako topinamburová kaša urobiť namiesto zemiak, nejaký zdravý spôsob kaši. Aha, a keď topinambur varíme, tak zbavíme ho šupky predtým, alebo nemusíme? Nemusíme, to sa môže jesť aj so šupkou,
Samozrejme to musíme dobre vyumiť, pekne, lebo tá šupka je proti zemiaky je veľmi jemná, tenká. Takže to sa môže kľudne jesť. Hlavne sa to odporúča aj pri surovom stave, so šupkou v pohode, bez problémov. A pri varení dneska my budeme ukázať, my to šupeme, máme to už tu pripravené. Aha, takže toto sú už vlastne pripravené. Áno. Tu máme takzvané sladké zemiaky v podstate. Zemiaky, podstatne my sme používali teraz tie väčšie, pôvod z Francúzska. A najskôr budeme urobiť tú polievku postup olej, cibula, podusíme trošička, pridáme si ďalšie ingrediencie, ktoré tiež veľmi zdravá, zeler, stopkaty. Stopkový, áno. Veľmi dobre ti ide slovenčina. Áno, ako povieš, tak bude. Ty tu dnes šéfuješ. Áno. Ja teda budem. Andrejovci, áno, vždy to tak u nás funguje. Zemiaky si ale namočil do vody, predpokladám, že jediný význam je to, aby neboli čierne. Presne tak. Topinambur sme... Aby teda nestmali. Áno, presne tak. Lebo podstatné, to isté by sa správal aj artičok. To isté má tie isté asi... Neviem, ako sa to povie po slovensku, také isté vlastnosti, že artičok, keď lúpeme, keď čistíme, to sa nelúpe, sa čistí a necháme to vonka, nenamočíme to do vody, tak stmátne. Tak preto aj artičok dávame vodu a citrón. Tu sme dali len vodu, lebo to ideme hneď použiť. Takže pridali sme náš zeler stopkový. Rýchlo sa naučím. Veľmi rýchlo. Dobre. Teraz si zoberieme náš topinambur, ktorý rozkrojíme. Ale ten je iba náš. Áno, iba náš. Náš topinambur, ktorý, keď nakrájame na menšie kúsky, tak rýchlejšie sa nám to varí. A tak to je klasika pri tých zemiakoch. Áno. Toto naozaj pri takých menších kúskoch, takto, môžeme možno aj ukázať vnútorne, ako to vyzerá. Teraz som chcela, áno. Takže takto chvíľu môžeme držať. A naozaj krásna farba, áno. A vidieť, že nie je tam toľko škrobu. A vlastne asi ani neobsahuje. Je to bez lepok, z toho sa robí aj múka bezlepková, ktorá sa môže používať pri varením, pri zaustením, pri pečením, ale v málo množstvo. To keď napríklad urobíme niečo, nejaký koláč alebo čo, tak by sme používali 90% inej múky, bezlepkové, a len 10% topinamburová múka, ktorá nájdeme tu. Ty si je priniesol. Ja som priniesol aj múka, aby sme ukázali. A počkaj, ty si priniesol toho oveľa viac, takže počas toho, ako zamiešaš, keď si šikovný. Takže vedľa máme... To sú medaľonky z topinambur, tiež bezlepkové a tiež je to vyrobené z 3 druhov múky bezlepkový. Áno, potom tuto. Tam je čistý topinambur sušený. Áno, sušený. Ten ako môžeme využiť? My to budeme ukázať práve teraz, lebo to budeme dať na vrch tie polievky. A ešte potom tu je nejaký iný topinambur. To je topinambur kondenzovaný. Áno. Ako nejaké sušené ovocie, čo sa robia. A Karinka ešte papala pred reláciou topinambur v horkej čokoláde, prosím pekne. To je čistý topinambur, urobený zabalený v horkej čokolády. A veľmi chutné. Veľmi chutné. A zdravé. Aj zdravé, takže môžeme aj zdravú tá čokoláda môžeme jesť. Áno. Do našej polievky pokračujeme ďalej, okrem toho dáme si vodu. Takže zalejeme vodu. My sme takto varili, toto stačí nejakých 10 minút naozaj variť. Po varením v 10 minútach toto budeme mixovať. Krémová polievka, presne tak. My vedľa tu sme si dali dneska budú tá topinamburová polievka so šafránom a krevety. Takže my už máme tu samozrejme tá naša polievka pripravená. A tá sa nám varí. Tu sa nám krásne varí. Krásne sa nám varí. Takže toto môžeme zakryť niekde takto, dobre. Takže rozmixovaná po 10 minútach si rozmixoval ingrediencie. Ono sa zmekne, tu sa zmixuje všetko, pridáme sol, čierne korenie, samozrejme, a môžeme naložiť? Takto. Do tohto práve, že netreba ani zaustiť, ani žiadne smotanie sme nedali, nič. To znamená, je to bezmliečné, je to bezmučné, je to veľmi zdravé a tak krásna kremová ona sa vytvorí. Takže teraz pridávame ešte trošička šafrany, naozaj veľmi malinko, hlavne ten chut. A môžeme už, chvíľočku miešame a už môžeme aj servírovať. Super. Dobre.
No a ešte na záver vlastne budeme aj zdobiť s tým sušeným. Budeme zdobiť s tým sušeným. Aj tu sú ešte aj nejaké kvetinky. To je Ty by sa nehodili? Áno, to by sme si mohli dať čajík potom. Aha. Medzi tým, keď pôjde kari, tak my si môžeme z toho urobiť čajík. Dobre. To sú kvety z topinambúr. A do toho by sme si mohli dať napríklad topinambúrový sírup. A takže toto sú kvety z topinambúru. Áno, áno. Dobre, no ja medzi tým ale budem pracovať, tak je tak možno po skončení relácie. Áno, Dobre, takže je nám to všetko jasné, dávame krevety, sušený topinambúr a v druhom recepte budeme opäť pracovať s topinambúrom, ale medzi tým Karinka otvorí medicínsku tému.